Keď sa povie ticho, znamená to udalosť, pri ktorej nepočuješ vôbec nič. A v skutočnosti, skutočné ticho nezažiješ tu na Zemi, ale môžeš ho pocítiť vo vesmíre. Áno, ticho vesmíru. Je to druh ticha mimo nášho sveta. A podľa niektorých astronautov, ktorí to zažili, toto ticho vraj mení celý ich život. V apríli 2026 4 astronauti opäť vycestovali ďaleko od Zeme. Ešte ďalej, než sa človek dostal za viac ako 50 rokov. Ale je tu jedna vec, o ktorej takmer nikto nevie, pokiaľ ide o túto misiu. Vo vnútri kozmickej lode Orion bol malý predmet, ktorý si jeden z astronautov potichu pribalil k svojej osobnej výbave. Nie je to žiadny prístroj ani vedecký nástroj, ale Biblia. Tým astronautom bol Victor Glover, pilot misie Artemis II. Je to človek, ktorý miluje vedu, ale je aj veriaci. Glover je známy ako kresťan a niekoľko dní pred štartom, keď čelil médiám a miliónom divákov po celom svete, povedal niečo, čo mnohí nečakali. Nehovoril o úspechu, nehovoril o histórii a už vôbec nie o tom, že by bol hrdina. Myslím si, že keď prichádza veľkonočná nedeľa, mali by sme myslieť na všetky kultúry po celom svete. Či už to oslavujete alebo nie, či už veríte v Boha alebo nie. Toto je príležitosť pre nás si pripomenúť, kde sa nachádzame, kto sme a že sme to isté a že tým musíme prejsť spoločne. Namiesto toho, aby požiadal o modlitbu, tichým hlasom povedal, aby sme sa modlili za ich posádku a aj za ľudí, ktorí ich podporujú po celom svete. Ale podľa Glovera existuje ešte jedna ťažšia misia ako let do vesmíru. A to je čakanie ich rodiny tu na Zemi. Kým sa vzdialujú od planéty, zostávajú tu manželia, deti a rodičia, ktorí každý deň dúfajú, že sa bezpečne vrátia. Preto sa rozhodol ešte pred cestou na mesiac vziať si Božie slovo so sebou do vesmírnej lode. Nie ako výstavný predmet, nie na ukazovanie, ale ako silu pre svoju dušu. Pretože vedel, že keď sa bude vzdialovať viac ako 252 000 míľ od všetkého, čo mu je známe, samotná technológia nebude stačiť. Potreboval aj vieru. Vieru na to, aby čelil veciam, ktoré sú neisté, a vieru na to, aby pochopil miesto, ktoré sa takmer nedá vysvetliť. A vieru na to, aby nestratil sám seba uprostred nesmierneho vesmíru. Pretože vďaka obrovskej rozlohe vesmíru je ľahké pocítiť, aký je človek malý. Ale pre Glovera existuje jedna vec, ktorej sa držal. Že nech sa človek dostane akokoľvek ďaleko, Božia prítomnosť nikdy nezmizne. A vtedy ešte svet nevedel, že z tej tichej prázdnoty vesmíru vysloví Glover slová, ktoré sa navždy zapíšu do srdc miliónov ľudí. Ale predtým, než začneme, nezabudnite dať tomuto videu like, je to pre nás tvorcov obsahu naozaj veľká vec. Veľmi pekne ďakujem a teraz poďme začať. Napriek tomu posádku misie Artemis II tvoria Nerid Wiseman, Victor Glover, Christina Koch a Jeremy Hansen. 4 ľudia, ktorí venovali veľa času tréningu, únave a obetiam pre jednu z najdôležitejších vesmírnych misií 21. storočia. Na palube kozmickej lode Orion sa vydali na cestu. Cestovali ďalej, než takmer ktokoľvek v histórii ľudstva. Prekonali niektoré z rekordov stanovených počas éry misií Apollo. Počas mnohých dní sa vznášali medzi Zemou a hviezdami. Obklopovalo ich ticho, aké je na Zemi nemožné zažiť. A podľa mnohých astronautov je to zvláštny pocit, keď vidíte Zem z takej veľkej diaľky. Tam si zrazu uvedomíte, že všetky ľudské problémy, ako všetky vojny, všetky peniaze, krajiny, celá história ľudstva sa vlastne zmestili na jednu malú a jasnú guľu, ktorá sa vznáša uprostred nesmierne tmavého vesmíru. Keď to vraj uvidíš vlastnými očami, niečo sa v tebe zmení. Počas mnohých desaťročí sa mnohí astronauti pokúšali opísať túto skúsenosť. Ale takmer všetci hovoria to isté. Nie je to vraj len krásne. Namiesto toho to vraj otrasie tvojou dušou. Pretože poprvýkrát vidíš, aký je človek malý. A aké obrovské je Božie stvorenie. A v tichu vesmíru niektorí astronauti hovoria, že práve tam pocítili niečo, čo v nich dlho spalo. Akoby čím viac sa vzdialovali od Zeme, tým viac im prichádzali na myseľ hlbšie otázky o živote, existencii a o samotnom Bohu. Napriek tomu, v jednom okamihu, ako by si videl svet Božími očami. A keď sa to stane, už nikdy nebudeš rovnaký.
Mení sa tvoj pohľad na život, mení sa tvoj pohľad na vieru. A viac chápeš, aký je človek malý v porovnaní s nesmierne veľkým stvorením. A presne to sa stalo aj posádke Artemis 2, keď sledovali Zem z takej obrovskej diaľky, niečo sa v nich prebudilo. Ako by niečo už dlho čakalo na ten okamih. A to, čo urobili po tejto skúsenosti, to je skutočné jadro tohto príbehu. Ale predtým, než budeme pokračovať, musíme sa k niečomu vrátiť. Pretože toto nie je prvýkrát, čo sa niečo takéto stalo vo vesmíre. Na Vianoce v roku 1968 Apollo 8 prvýkrát obletel mesiac. Bola to prvá príležitosť v histórii, keď sa človek dostal na obežnú dráhu mesiaca. A zatiaľ, čo ich obklopovalo ticho vesmíru, astronauti urobili niečo, čo sa vrilo do srdc miliónov ľudí. Z vesmíru prečítali celému svetu prvé slová z prvej kapitoly knihy Genesis podľa Biblie. Na počiatku Boh stvoril nebo a zem, tie slová boli jednoduché, ale v tú noc milióny ľudí plakali, keď počúvali. Pretože po prvýkrát v histórii, keď bol človek tak ďaleko od Zeme, rozhodli sa hovoriť nie o vede, politike či technológii, ale o Bohu. A len o rok neskôr, v roku 1969, Buzz Aldrin pristal na mesiaci pri pristáti Apollo 11. Ale ešte predtým, než urobil prvý krok na mesačný povrch, ešte predtým, než všetko zachytili kamery, urobil najprv niečo potichu. Vybral chlieb a víno. Potom, keď bol sám v tichu mesiaca, prijal sväté prijímanie. Kým bol na mesiaci, potichu si prečítal slova Ježiša z Evanjelia podľa Jána. Podľa Ježiša, ja som vinič a vy ste ratolesti. Podľa niektorých správ NASA vtedy odporúčila Aldrinovi, aby Bibliu nahlas nečítal, kvôli možným sťažnostiam alebo žalobám. Ale nech už hovoria ľudia čokoľvek, nič nemôže zastaviť vieru, ktorá je v srdci človeka. A podľa mnohých bolo prvým jedlom a prvým nápojom, ktoré boli skonzumované na mesiaci, symbolom tela a krvi Krista. Keď prišla misia Apollo 14, po 2 rokoch bolo na mesiac vzaté viac ako 300 miniatúrnych biblií na mikrofilme. A približne 100 z nich sa skutočne dostalo na povrch mesiaca. Tento projekt uskutočnila Apollo Prayer League. A vo verši v Markovi 16, ktorý hovorí: choďte do celého sveta a hlásajte evanjelium všetkému stvoreniu. Potom prišla misia Apollo 15 a tam mal James Irwin veľmi hlbový duchovný zážitok. Keď kráčal medzi horami a krátermi mesiaca, niečo sa ho hlboko dotklo v srdci. To úplne zmenilo smer jeho života. Neskôr James Irwin povedal: Boh je živý, nielen na zemi, ale aj na mesiaci. Po návrate na zem opustil NASA a zvyšok svojho života zasvetil kázaniu evanjelia. Ale podľa mnohých bolo na misii Artemis 2 niečo zvláštne. Bolo to osobnejšie, úprimnejšie a vychádzalo to priamo zo srdca. Pretože tento raz nečítali pripravený scenár, nemali pripravený prejav. Počas cesty medzi Zemou a Mesiacom posádka získala fotografie, na ktoré táto generácia určite nezabudne. Pohľad na Zem, ktorá sa pomaly vynára za mesačným horizontom. Vyzerá ako malý modrý drahokam, snášajúci sa uprostred nekonečnej tmy. Videli aj zatmenie slnka z uhla, z ktorého ho v histórii videlo len veľmi málo ľudí. A keď prechádzali po odvrátenej strane mesiaca, pred nimi sa objavilo nespočetné množstvo kráterov. At rock formations ng mas Tieto obrázky nám opäť pripomínajú, aký je vesmír rozsiahly, aký je krásny a koľko tajomstiev v ňom ešte stále zostáva. Ale najdôležitejšou časťou misie neboli samotné obrázky, ale to, ako táto misia zmenila samotných astronautov. Pretože počas svojej cesty nastal okamih, keď posádka sama požiadala, aby mohla prehovoriť k celému svetu. Nebolo žiadny scenár, žiadny rozkaz, nikto ich do toho nenútil a deň, ktorý si na to vybrali, nebol obyčajný deň. Bol to veľkonočný nedeľa. Veľkonočná nedeľa je dňom pripomienky na zmrtvých stane Ježiša Krista. Je to deň víťazstva života nad smrťou a pre mnohých kresťanov je to aj samotný koreň ľudskej nádeje. A práve v ten deň, keď sa vznášali uprostred obrovského vesmíru, posádka Artemis 2 požiadala o možnosť prihovoriť sa ľuďom na Zemi. Nebolo to súčasťou oficiálneho harmonogramu, nebolo to ani v letovom pláne, vyšlo to priamo od nich.
Keď sa pozerali na stvorenie z obrovskej diaľky, v ich vnútri sa akoby zrazu prebudili určité emócie. Akoby čím viac videli rozľahlosť vesmíru, tým viac cítili niečo, čo je veľmi ťažké opísať obyčajnými slovami. Pocit úžasu, pokory a hlbokej vďačnosti. A v tej chvíli opäť prehovoril Victor Glover. On je tiež astronautom, ktorý si do vesmírnej lode Orion priniesol svoju osobnú Bibliu. A jeho ďalšie slová sa vrili do srdc mnohých, ktorí ich počuli. Victor Glover povedal: verím, že dni ako tento sú dôležité. A keď sme boli tak ďaleko od Zeme, keď sme videli krásu stvorenia, a jedno z najdôležitejších uvedomení pre mňa bolo, že vidím Zem ako celok. Tieto slová znejú jednoducho, ale keď si uvedomíte, kde to povedal, ich význam sa zrazu stáva oveľa hlbším. Pretože keď to hovoril, bol tisíce miľ od Zeme, obklopený kichom vesmíru a videl celý svet len ako jednu malú planétu. Neskôr sám Glover priznal, že tie slová si nepripravil, nemal v pláne takto hovoriť. Nebolo to napísané v scenári, nebolo to napísané. Vyšlo to priamo z jeho srdca, akoby keď videl celé stvorenie pred sebou, niečo zasiahlo priamo jeho dušu. A jediné, čo dokázal urobiť, bolo povedať, čo naozaj cítil. Krása stvorenia, to stále zdôrazňoval. Nie technológia, nie úspech, nie historická misia, ale krása toho, čo stvoril Boh. A v tom jeho jednoduchom rozhodnutí je nádherné posolstvo. Pretože si predstavte, že keď bol uprostred jedného z najväčších úspechov, ktoré človek dosiahol, obklopený najmodernejšou technológiou na svete, mohol hovoriť o akejkoľvek vedeckej téme. Mohol hovoriť o inžinierstve, mesačnej misii, navigačných systémoch alebo o budúcnosti vesmírnych ciest. Ale to si nevybral. To, čo si vybral povedať, bolo jednoduché. Úžasnutie človeka pri pohľade na Božie stvorenie. A to má hlboký význam v ľudskom srdci. Ako by to ukazovalo, že nech je svet akokoľvek zaneprázdnený, nech je hluk každodenného života akokoľvek silný, existuje pravda, ktorá je ukrytá v každom človeku. Pravda, ktorá je niekedy len prekrytá stresom, prácou, problémami a hlukom sveta. Ale keď sa v živote čelíme niečomu skutočne veľkolepému, skutočne krásnemu a skutočne svetému, táto pravda sa v nás zrazu opäť prebudí. A tým sa Gloverové slova ešte neskončili. Keď sa kozmická loď približovala k svojmu najbližšiemu bodu, podelil sa o ďalšiu správu, ktorá ešte viac zasiahla srdcia tých, ktorí počúvali. Spomenul Ježišov príkaz, ktorý bol daný pred takmer 2000 rokmi. Podľa Ježiša: miluj Boha a miluj svojho blížneho. A zamysli sa nad tým. Povedal to, keď sa pozeral na zem z vesmíru. Odtiaľ nevidí žiadne hranice, žiadne múry, žiadne vlajky, žiadne politické rozdelenia, len jednu planétu, jeden domov, jednu ľudskú rodinu. V tej chvíli sa Glover rozhodol pripomenúť celému svetu jedno z najdôležitejších Kristových učení. Milujte sa navzájom. A keď tieto slová prichádzali z hlbokého vesmíru, ich význam akoby ešte viac zosilnil. Pretože z výšky jasnejšie vidíš to, na čo tu na Zemi často zabúdame. Že sme všetci rovnakí ľudia. Všetci žijeme na jednej planéte a všetci závisíme od toho istého sveta, ktorý nám dáva život. Ako čas plynie, zdá sa, že svet je čoraz viac rozdelený. Viac hnevu, viac hádok, viac rozdelenia. Ale jeden astronaut z vesmíru nám opäť pripomína, čo je naozaj najdôležitejšie. Milovať jeden druhého. A ešte jednu vec sa s nami podelil, ktorá ešte viac ukázala, ako ho tá skúsenosť ovplyvnila. Opísal Zem ako vesmírnu loď. Podľa Glovera je to ako nádherné vozidlo navrhnuté tak, aby bolo domovom života uprostred obrovského vesmíru. Ale je tu jeden veľký rozdiel. Nie je to výtvor človeka. Žiadny ľudský inžinier to nevytvoril, žiadna továreň to nepostavila. Podľa Glovera to stvoril Boh, aby to bolo domovom jeho detí. Zem obklopuje atmosféra, ktorá chráni všetok život na nej. Je tu voda, ktorá dáva život každému tvorovi. Je tu dážď, ktorý rok čo rok pomáha rásť úrode. A to všetko funguje v mimoriadne presnej rovnováhe. Je to také presné, také jemné, že aj malá zmena v niektorých z týchto vecí by mohla spôsobiť, že by bolo pre človeka nemožné žiť na Zemi. A keď Glover pozoroval Zem zvonku,
keď ju sledoval, ako sa vznáša uprostred temnoty vesmíru, jedna vec mu bola úplne jasná. Že niekto toto všetko navrhol, že niekto premyslel každý detail, že niekto pripravil tento svet pre človeka ešte predtým, než sme sa narodili. A podľa neho sú stopy tejto lásky viditeľné vo všetkých častiach stvorenia. V presnom pohybe ročných období, v daždi, ktorý padá z neba a dáva život zemi. V kyslíku, ktorý každý deň dýchame bez toho, aby sme nad tým premýšľali. A pri každom východe slnka, ktorý nám opakovane pripomína, že svet sa stále pohybuje podľa svojho usporiadania. Pre Glovera sa zdá, že toto všetko je dôkazom Božej vernosti voči jeho stvoreniu. Glover nebol jediný, kto sa v tom veľkonočnom posolstve podelil o duchovné zamyslenie. Aj Jeremy Hansen hovoril o posolstve, ktoré bolo inšpirované Ježišovým učením. Podľa niektorých správ zdôraznil dôležitosť lásky a jednoty medzi ľuďmi, pretože pre neho táto misia nie je len jednoduchým dosiahnutím ďalšieho technologického úspechu. Jej význam je oveľa hlbší. Je to vraj pripomienka toho, kým naozaj sme ako ľudia. Že napriek rôznym krajinám, kultúram a presvedčeniam má ľudstvo stále jednu spoločnú nádej. A keď sa vznášali uprostred vesmíru, akoby ešte jasnejšie pocítili druh lásky, ktorá nemá hranice a žiadna vzdialenosť jej nedokáže zabrániť. Láska, ktorá je taká rozsiahla ako vesmír okolo nich a taká skutočná ako zem, ktorú vidia pred sebou. Ale aj keď boli tie chvíle už veľmi ťažké, ešte niečo oveľa silnejšie malo prísť. Počas pokračovania cesty vesmírnej lode Orion posádka opäť získala snímky, ktoré sa určite nezmazateľne zapíšu do pamäti celej generácie. Postupné objavovanie sa Zeme spoza mesiaca. Vyzerá ako malý modrý drahokam, ktorý sa vynára z temnoty vesmíru. Ale potom prišiel okamih, na ktorý svet nikdy nezabudne. Na druhý deň vstúpila kozmická loď Orion na odvrátenú stranu mesiaca. To je tá časť mesiaca, kde sa stráca všetká rádiová komunikácia so Zemou. Keď ste tam, signál je úplne prerušený. Žiadne hovory, žiadny prenos, žiadny spôsob, ako by vás mohol ktokoľvek na Zemi počuť. Počas približne 45 minút boli tí 4 astronauti najosamelejšími ľuďmi v dejinách ľudstva. Predstav si to, žiadny kontakt s nikým, žiadny hlas, ktorý by si počul, žiadny signál zo Zeme. Len oni 4, kovové telo kozmickej lode a ticho, ktoré je pre obyčajného človeka takmer nemožné pochopiť. A predtým, než sa signál úplne stratil, zaznelo niekoľko posledných slov. Posledné slová, ktoré svet od nich počul. Nie technické údaje, nie súradnice, nie aktualizácie systému. Posledné, čo Viktor Glover povedal pred prerušením komunikácie, bolo veľmi jednoduché. Podľa Viktora Glovera. Keď sme sa pripravovali na stratu rádiového kontaktu, cítili sme vašu lásku zo Zeme. A potom nastalo ticho. Úplne ticho. Počas 45 minút sa vesmírna loď Orion ukryla za mesiacom. Žiadny prenos, žiadna komunikácia, žiadne spojenie s inými ľuďmi vo vesmíre. Neskôr sa Viktor Glover podelil o tom, čo robil počas týchto chvíľ a povedal to, ako by to bola úplne normálna a jednoduchá vec. Podľa Viktora Glovera to bola jednoduchá modlitba. Predstav si tú scénu. Jeden človek so svojou Bibliou za mesiacom obklopený najhlbším tichom, aké môže človek zažiť. A keď všetky hlasy zo Zeme zmiznú, ako by zostal len jeden hlas. Hlas, ktorý vzdialenosť nedokáže zastaviť. Tam na mieste, kde najmodernejšia technológia ľudstva takmer dosiahla svoje hranice. Modlitba sa však neskončila. V skutočnosti sa zdalo, že sa stala ešte skutočnejšou. A je prekvapujúce si uvedomiť, že medzi tým, čo sa stalo na Artemis 2 a misiou Apollo 8, je viac ako 50 rokov rozdielu. A predsa sú si podobné. Počas misie Apollo 8 čítali z vesmíru knihu Genesis počas Vianoc. Teraz, počas misie Artemis 2, bol počas veľkonočnej nedele vyjadrený živé svedectvo viery v Krista. Vianoce a Veľká noc, narodenie a zmŕtvychvstanie, sú dva najdôležitejšie sviatky kresťanskej viery. A pri oboch príležitostiach, keď je človek vo vesmíre, sa zdá, že rozhovor o Bohu sa prirodzene vracia. Ako by bolo niečo vyrité hlboko v srdci človeka, čo sa viac prejavuje, čo sa prebúdza, keď čelíme niečomu skutočne večnému. Pretože skutočnú vieru nie je ľahké potlačiť. Keď je to pravda, keď je to ten, kto hovorí, aj keby si bol vo vesmíre, aj keby ťa obklopovala veda a technológia, aj keby ťa počúvali milióny ľudí, niektorí vedci majú preto názov.
Nazývajú to overview efekt. Je to silná emocionálna a duchovná reakcia, ktorú zažíva mnoho astronautov po tom, čo to uvidia. Mnohí z nich sa vracajú na Zem, ako by boli iní ľudia. Sú viac zamyslení, emocionálnejší a hlbšie premýšľajú o živote. Ale zatiaľ, čo to veda nazýva efektom. Pre vieru je to akoby staršia a posvetnejšia skúsenosť. Je to okamih, keď sa duša človeka náhle stretne s dielom svojho stvoriteľa. A ešte prekvapujúcejšie je toto. Mnohé z toho, čo títo astronauti cítili a povedali, ako by už bolo dávno napísané v Biblii pred tisíckami rokov. Glover hovoril o kráse stvorenia. A zrazu tieto slova nadobudli hlbší význam, keď ich porovnáme s tým, čo napísal kráľ Dávid približne pred 3000 rokmi v Žalme 19. Podľa kráľa Dávida nebesá rozprávajú o Božej sláve a obloha ukazuje dielo jeho rúk. Dávid vtedy nemal ďalekohľad, nemal ani vesmírnu loď, ale keď sa pred tisíckami rokov pozeral na oblohu, pochopil tú istú pravdu, ktorú videl aj Glover z okna kozmickej lode Orion. Samotné stvorenie akoby hovorilo, že celý vesmír ticho svedčí o veľkosti Boha, ktorý ho stvoril. Medzi Dávidom a Gloverom je rozdiel 3000 rokov. Ich svety sú úplne odlišné. Iné obdobie, iná technológia. Ale uvedomenie je stále rovnaké. Stále je rovnaký úžas, stále sú rovnaké emócie človeka, ktorý čelí niečomu tak obrovskému, že to slova takmer nedokážu opísať. A Dávid napísal ešte jednu vec, ktorá akoby ešte viac zasahuje. Keď vidíme Zem, ako je taká malá a osamelo plávajúca uprostred obrovskej temnoty vesmíru. V Žalme 8 napísal král Dávid jednu otázku pred tisíckami rokov. A až dodnes sa zdá, že stále zasahuje priamo do ľudského srdca. Podľa kráľa Dávida. Keď hľadím na tvoje nebesá, mesiac a hviezdy, ktoré si umiestnil na ich miesto, čo je človek, na ňo pamätáš? Je to veľmi jednoduchá otázka, ale čím viac o tom premýšľaš, tým je to hlbšie, čo vlastne sme uprostred tohto nesmierneho vesmíru. Prečo by si Boh, ktorý stvoril hviezdy a galaxie, mal všímať malý a dočasný ľudský život? Prečo by Boh venoval pozornosť takej maličkej planéte, ktorá sa vznáša uprostred obrovského vesmíru? Ale podľa Biblie to robí. Pozná nás, pamätá si na nás a miluje každého človeka, ktorý žil a ešte bude žiť na Zemi. To je možno jedna z najkrajších a najťažšie uveriteľných pravd v celej existencii. Že Boh, ktorý drží celý vesmír, má osobnú lásku ku každému človeku. A ešte jednu vec napísal prorok Izaiáš, ktorá akoby presne vystihovala lásku. V našej dobe, podľa Izaiáša. Pozdvihnite svoje oči a pozrite, kto stvoril toto všetko. A presne to urobila posádka Artemis II. Pozdvihli svoje oči vyššie než takmer ktokoľvek za viac ako 50 rokov. A keď sa z vesmíru pozerali na stvorenie, zdalo sa, že vidia stopy stvoriteľa. Ale je tu ešte jedna prekvapujúcejšia časť tohto príbehu. V Biblii je veľmi stará kniha nazývaná kniha Job. Je to jedna z najstarších častí písma, napísaná pred viac ako 3000 rokmi. A v tom čase ľudstvo takmer vôbec nemalo jasnú predstavu o vesmíre. Vtedy existovali staroveké civilizácie, ktoré verili, že Zem spočíva na obrovských stĺpoch. Niektorí zase tvrdili, že Zem je nesená obrovskou korytnačkou alebo mýtickým tvorom. Také boli vtedajšie presvedčenia sveta. Ale uprostred obmedzených vedomostí ľudí v dávnych časoch napísal Job niečo, čo je dodnes prekvapujúce. Podľa knihy Boh umiestnil Zem na ničom. Na ničom. Predstav si to. Pred viac ako 30 storočiami napísal jeden človek, že Zem sa vznáša v prázdnom vesmíre. A tisíce rokov prešli, kým veda nakoniec dokázala, že je to naozaj pravda. A teraz to Viktor Glover videl na vlastné oči. Keď bol vo vnútri kozmickej lode Orion a mal so sebou svoje tielko, videl Zem voľne sa vznášať uprostred temnoty. Žiadne stĺpy. Nič ju nepodopiera. Len tak visí vo vesmíre. Držia ju neviditeľné zákony, ktoré Boh ustanovil od začiatku. To, čo napísal Job pred tisíckami rokov, tento astronaut sám videl vo vesmíre. A pre mnohých veriacich to má veľmi hlboký význam.
Ako mohol človek v dávnych časoch vedieť niečo, na čo veda potrebovala tisíce rokov, aby to objavila? Pre mnohých je jediná odpoveď, že Božie slovo je pravdivé. A potom prišla najsilnejšia časť celej misie. Okamih, ktorý sa vril do srdc miliónov ľudí. Potom, čo Glover videl krásu stvorenia, potom, čo pripomenul Ježišov príkaz milovať svojho blížneho, potom, čo sa modlil za mesiacom uprostred najhlbšieho ticha, povedal niečo, čo sa rozľahlo po celej zemi. Podľa Viktora Glovera potrebujeme Ježiša. Či už sme na zemi, alebo obiehame okolo mesiaca, potrebujeme Ježiša. A zamysli sa, kto to povedal. Nie pastor, nie kazateľ, nie teológ, ale astronaut NASA. Človek vedy, ktorý sám videl rozľahlosť stvorenia z lunárnej obežnej dráhy. A potom, čo videl celú Zem z takej vzdialenosti, to bol záver, ktorý sa mu vril do srdca, že človek potrebuje Ježiša. Pretože keď bol obklopený nesmiernym vesmírom a Božou veľkoleposťou, táto pravda sa mu stala úplne jasnou. A toto je priamo spojené s jadrom Evanjelia, že Boh miluje tento svet. Túto planétu, ktorú starostlivo navrhol ako domov pre ľudstvo. Napriek vojnám, nenávisti, rozdeleniu a opakovaným chybám ľudí nás stále miluje. A podľa kresťanskej viery poslal svojho syna, aby to dokázal. To je evanjelium. To je tá dobrá správa, ktorá menila životy ľudí takmer 2000 rokov. A teraz, priamo z hlbokého vesmíru, to opäť vyhlásil jeden astronaut. Nie zložitým spôsobom, ale jednoduchými slovami človeka, ktorý videl niečo tak obrovské, že obyčajné slová už takmer stratili význam. A nakoniec zostala už len viera. A možno práve to je najkrajšia časť celého príbehu Artemis 2. Pretože nešlo o žiadne kázanie, žiadny náboženský program, žiadnu agendu. Len o človeka, ktorý si zobral Bibliu do vesmíru, uvidel krásu stvorenia a už nedokázal mlčať o tom, čo cítil. O kráse stvorenia, o prikázaní milovať blížneho a o potrebe človeka po Ježišovi. To všetko bolo povedané z miesta, kde miznú hranice, kde miznú rozdelenia a zostávajú len tie najdôležitejšie veci. Božie dielo a Božia láska. A ak sa tento príbeh dotkol aj tvojho srdca, bolo by pekné počuť, čo si o tom myslíš. Myslíš si, že je to len náhoda, že čím ďalej sa človek dostáva do vesmíru, tým viac myslíme na Boha? Pretože misia Artemis 2 nie je len jednoduchý vedecký úspech. Je to aj pripomienka pre celé ľudstvo. Osobná Biblia, ktorá cestovala stredom vesmíru. Veľkonočné posolstvo o kráse stvorenia, ktoré spontánne vyšlo zo srdca astronauta. Slová Ježiša ako posledné, ktoré Zem počula pred tichom za mesiacom. Modlitba v hlbokom vesmíre a astronaut, ktorý povedal, že potrebujeme Ježiša. Viac ako 50 rokov po Apollo 8 sa ľudsaď opäť vrátilo do hlbokého vesmíru. A zdá sa, že človek opäť našiel Boha. Pretože nech sú teleskopy modernej vedy akokoľvek silné, nech sa ľudský výskum vesmíru dostane akokoľvek ďaleko, doteraz nebol objavený ani jeden planéta podobná Zemi. Ani jedna. A tento svet zostáva jedinečný v celom známom vesmíre. A pre mnohých veriacich to nie je náhoda, je to zámer, podpis stvoriteľa na jeho diele. Kým ľudstvo naďalej hľadá život na iných planétach, Zem zostáva jediná, akoby tichým svedectvom, že ju niekto navrhol. Niekto ju formoval a niekto ju miluje viac, než človek dokáže pochopiť. A pre nás je to aj pozvanie žiť so skutočnou vierou v Ježiša. Aj keď nie sme na palube vesmírnej lode Orion, aj keď nevidíme Zem z mesiaca, môžeme aj tak zažiť rovnaké uvedomenie priamo tu v našom živote. Kedykoľvek pozeráme na stvorenie okolo nás, môžeme vidieť stopy Boha, ktorého láska je nekonečná. A Viktor Glover má pravdu. Potrebujeme Ježiša v našom každodennom živote, v šťastných dňoch, v ťažkých nociach, v úspechoch aj v časoch problémov. A podľa posolstva Evanjelia nemusíš cestovať do vesmíru, aby ťa Boh našiel. Stačí, ak otvoríš svoje srdce. A ak si to ešte neurobil, môžeš to urobiť teraz, vlastnými slovami a s úprimnou vierou v srdci. Pane Ježišu, verím, že ma miluješ. Verím, že si dal svoj život za mňa.
Dnes ťa príjmam ako svojho pána a spasiteľa. Veď môj život a naplň ma svojim pokojom. A ak si túto modlitbu úprimne povedal, možno sa dnes v tvojom živote začína niečo nové. A pamätaj si toto. Vždy, keď sa pozrieš na oblohu, či už cez deň alebo v noci, nepozeraj sa do prázdneho vesmíru. Pozeraj sa na stvorenie, na nesmiernu veľkosť Boha. On dokáže udržať galaxie vo svojich rukách, ale jeho láska je ti veľmi blízka. Je ti ešte bližšie ako tvoj ďalší nádych. A keď ho budeš potrebovať, stačí sa s ním porozprávať. Nepotrebuješ dokonalé slova. On počuje skutočný výkrik tvojho srdca, či už je to z mesačnej orbity alebo z tichej izby tu na Zemi. A ak ťa tento príbeh inšpiroval, môžeš ho zdieľať aj s inými ľuďmi, ktorí to potrebujú počuť. Pretože niekedy stačí len jeden príbeh, aby ťa prebudil. A znovu prebudil vieru, ktorá už dlho čaká v srdci človeka. Och,